Teba to baví, ty chudera? Daj mi pokoj. Za to, že ty si frigidná, no, tak nemusíš posierať život nám ostatným. Miro, ja som ťa videla. Ale čo sa staráš do druhých vôbec? Staraj sa o seba a o svoje panenstvo, lebo očividne ti to začína liesť na mozog. Nechaj ju tak. Si to nechávaš na svadbu, alebo čo? Daj jej pokoj. Hovoril tu niekto niečo? Počuli si niečo? Si klamár a podvádzaš ju. A ty čo sa staráš, krpec? Či aj ty máš záujem o Leu? Dám ti radu, dávaj si pozor, lebo aj keby ti náhodou dala, tak ťa potom zožere jak modlivka. Neurážaj ju. Lebo čo, krpec? Lebo keby som chcel, tak ti to rozbijem hubu. Počuli si ho? Frajera. Ty máš šťastie, že deti nebijem. A ty máš šťastie, že sa nebijem mimo ringu. Máme tu nejakého bojovníka. A čo tam ty robíš v ringu, prosím ťa? Nosíš boxerom chrániče na zuby? Alebo čo? Tak sa dojdi dnes večer pozrieť. Hrajem zápas. By si videl, ako by som ti rozbil papulu. To by som si teda pozrel. Ale skôr si myslím, že dostaneš na papulu v prvom kole a na to ja nemám čas sa ísť pozerať. Takže dík za pozvanie. Čo ti je? Už to povedal druhý človek. Budeš veriť nejakému krpcovi, čo ti o mne povie? Ale že ten krpec ťa vraj videl. Má nejaké dôkazy alebo niečo? Ja som nič nevidel teda. Danica, prosím ťa, keď budeš veriť každému blbcovi, ktorý ti o mne niečo povie, tak o čom je ten vzťah? Veď nejaká dôvera by tam mala byť, nie? Prestaň. Vôbec mi to nie je príjemné, že sa toto rozpráva, Miro. No ty si myslíš, že mne to je príjemné? Že ma to baví, že ma spochybňuješ stále? No nie, není. Prepáč, ideme nejakam večer. Ja sa pôjdem pozrieť na ten zápas. Tebe šibe? Tohozaj chceš vidieť, ak dostane na hubu? Lenže radšej sa pôjdem pozrieť, ako dostane na hubu, ako ísť na rande s nejakým klamárom. Tak dík. Dobre, počkaj, pôjdem s tebou. Miro, nech